Určite mnohí z nás závidia vodičom, ktorí jazdia na autách s majákmi. Idú na červenú, jazdia v protismere a v podstate sú pánmi na ceste. Skutočnosť je ale iná. Aj keď majú s týmito vozidlami právo prednostnej jazdy, tiež nejazdia ako sa im zachce, ale dodržiavajú určité pravidlá a dbajú na bezpečnosť a opatrnosť voči ostatným vodičom. Nie len stres a zodpovednosť je na pleciach týchto vodičov. Pravidelne sa podrobujú špeciálnym testom. Napríklad tento test je určený na rýchle reakcie. Jednoduché to nebolo ani pre nášho figuranta. No to som zvedavý, teraz prídu na to, že nemôžeme mať papiere. A to nie je všetko. Tento prístroj, ktorý vidíte, prezradí o vodičovi viac. Úlohou vodiča je sledovať tento terčík, ako keby riadil vozidlo, a zároveň mu začnú nabehovať bočné podnety. Dôležité je reagovať nielen na centrálny terč, ale aj na bočné podnety. Aj periférne videnie musí mať vodič perfektné. Musí zvládnuť nielen skúšky na rýchle reakcie, ale aj zložité psychotesty. A musí to byť vyrovnaná osobnosť. Musí to byť človek, ktorý sa dokáže vyrovnávať aj s nepredvídanými situáciami. Ano, nepodľahnúť panike. Čo je prekvapujúce, napriek tomu, že sa títo vodiči snažia s posádkou dostať čo najrýchlejšie a bezpečne k tomu, kto ich potrebuje, nesú plnú zodpovednosť za to, čo sa počas jazdy stane. Samozrejme, tá zodpovednosť, ten stres, ktorý u toho vodiča je pomerne veľký a naozaj určite nie je im čo zavidieť. Ako ste mohli počuť, jazdiť na majákoch vôbec nie je jednoduché. A tak by sme si mali vstúpiť aj my, ostatní vodiči, do svedomia a jazdiť pozornejšie, aby sme neohrozovali tých, ktorí sa ponáhľajú niekomu pomôcť. Z Popradu pre televíziu Zuzana Pojdincová. Nuž hneď v úvode čestne priznávam, že aj ja patrím medzi vodičov, ktorí počas jazdy telefonujú veľmi často. Preto aj mňa zaujímalo, aký má vplyv telefonovanie na koncentráciu vodiča. A tak som si sadla za počítač a reagovala na podnety objavujúce sa na obrazovke. Bez mobilu v ruke. Výsledky boli perfektné. Reagujete pohotovo, takže máte výsledky až profesionálneho vodiča. Moja pýcha stúpla na 100%, keďže som telefonujúca vodička, zvládnem test bez problémov, aj keď hovorím do mobilu. No ostala som v poriadnom šoku. Jednoduché to teda vôbec nebolo. Naplno som si uvedomila, ako telefonovanie ovplyvňuje koncentráciu. Neviem, Dunaj. Čo to je? Neviem. Ops. Nedokázala som sa sústrediť na telefonát a už vôbec nie na podnety. Výsledky boli fiaskom. Keď ste robili to isté, ale s telefonovaním, váš výsledok, zlé, nesprávne reakcie sa 4 až 5-násobne zvýšili. Sami ste mohli vidieť, ako telefonovanie ovplyvnilo moje testovanie a nemyslíte si, že by ste dopadli inak. Ten vodič, ktorý telefonuje, je nekoncentrovaný. Len si to nepripúšťame, že aj my sme takí za volantom. Cez mesto jazdíme ako si automaticky a sme presvedčení, že keď telefonujeme, nič nás neprekvapí. Opomíname niektoré reakcie zautomatizované uplatniť. Ano? Čo ja viem, vyhodíme blinker a telefonujeme a potom si zistíme, že nám beží. Ani zákon mobil v ruke počas jazdy nepovoľuje. Súčasťou policajných kontrol na cestách je aj dodržiavanie zákazu telefonovania vodičov počas jazdy. Pokuta 60 eur hrozí vodičovi za používanie telefónneho prístroja počas jazdy. Tí, ktorí telefonujú, zásadne sa nepozerajú po bokoch a dozadu. Telefonovanie za volantom je doslova a do písmena hazard. Tak myslíme na to, že tých pár sekúnd, keď nezdvihneme mobil, môže zachrániť nielen náš život, ale aj život iných. Radšej niekoľkokrát zastaňme a za volantom netelefonujme. Na jednej strane ale chápem vodičov, to bolo tých skutočne veľmi busy, zamestnaných, že potrebujú súrne vybavovať veci. Iné riešenie nie je skutočne. Iba zastať? Áno, a vybaviť si. Alebo si zariadiť veci tak, že vedľa spolujazdec to vybavuje. Z Popradu pre televíziu Zuzana Pojdincová. Náš kamarát Juraj pred niekoľkými týždňami absolvoval test, aký musia prejsť vodiči záchranárskych vozidiel. Vtedy to zvládol absolútne perfektne. Teraz sme ho nahovorili opäť na test, ale predtým vypil pol litra piva a pol deci 45%-ného alkoholu. V krvi mal tak vyše 0,3 promile. Poviete si tak málo, ale predstavte si, že aj to málo urobilo na teraz len jednoduchých testoch svoje. Nestíham už. Váš výkon sa zhoršil, 13 máte opozdených a vynechali ste 7. Vynechanie reakcií by znamenalo v praxi prehliadnutie červenej na semafore, alebo by si Juraj nevšimol značku a čo je horšie, možno ani chodca. On zareaguje, ale si neuvedomuje, že pomalšie. Je jedno, či sa dáte za volant tesne potom, ako ste vypili, alebo v čase triezvenia. Človek si horšie odhaduje vzdialenosti a to je znova veľmi riskantné.
No a ani muži zákona vám alkohol neodpustia. Zákon o cestnej premávke netoleruje žiadne množstvo alkoholu za volantom. A nesmiete viesť vozidlo ani vtedy, keď sa môže alkohol alebo iná návyková látka ešte nachádzať v tele. Čaká vás poriadna pokuta a trest. Možno uložiť pokutu od 200 do 1000 eur a zákaz činnosti do 5 rokov. Nehovoriac o tom, že opitému sa ako si zmení výzor tváre. No a tie reči, ktoré zo seba dostane, sú tiež viac ako trápne. Aj keď niekedy sa úsmevu neubránite. Ja som nikomu nič nezapričinil, ani som nič neurobil. To nevadí, že mám vypité. Ale pre Boha, tak buďme zodpovední, ne? Možno sa vám zdali tí dvaja vtipní, ale predstavte si, že by ste ich stretli na ceste a oni by boli za volantom. Preto ak si sa dáte za volant, čo i len pripitý, myslíte na to, že nemusíte ublížiť sebe, ale nevinným ľuďom. On možno prežije, ale tí, ktorí sa mu dostanú do jazdnej dráhy, či to prežijú. Z Popradu pre televíziu Zuzana Pojedincová.